Toto je druhá generácia Smartu 4.4, ale celkovo prvá, ktorá si zaslúži značku Smart. Áno, tá predchádzajúca verzia 4.4 bola taká, že malo to byť iné auto než tie bežné, čo je posolstvo Smartu, ale toto viac nadväzuje na to, že Smart 4.2 bola pojazdná stolička pre dvoch s motorom pod zadkom. A toto sú 4 stoličky s motorom pod zadkom, ale mne sa táto koncepcia páči. Vpredu nič, vzadu motor. A taká koncepcia s motorom vzadu má niečo do seba. Akurát škoda, že aj v prípade Twinga aj Smartu 4.4 neostal vpredu batožinový priestor, ale keď sa nad tým tak zamyslíte, toto je na prepravu ľudí, nie batožiny. A teda dvaja dopredu urastení, dvaja menší dozadu sa v pohode vmestia. Ale čo je na tomto aute asi najcennejšie, to je výhľad do všetkých strán a úžasná manévrovateľnosť. Ak hovoríme o stoličke na kolesách, tak uznávam, že Smart to má dobre navrhnuté. Ten taký pomer medzi tým, koľko máte nohy spustené dole, ako sa tu ľahko nastupuje a aký výhľad máte zo stoličky. Dokonca aj to operadlo na ceste z Bratislavy do Brezna celkom zbaví. Samozrejme, stoličky sú bez bočného vedenia, no ale s týmto autom sa zákruty nevymetajú. Smart je iný. Pozrite sa na ten kokpit. Najviac ma zaujala automatická klimatizácia bez displeja. Na čo displej, keď je tu lupa? Pripomína to ladenie starého autorádia alebo rádia vôbec. Ale to sú nápady, ktoré sú fajn. Alebo možno zapínanie, vypínanie tempomatu. Na tie kratšie palce nie je úplne ideálne, ale funguje. Jednou z hlavných vecí, a to sa píše všade, je mršnosť tohto auta. Vďaka zadnému pohonu neskutočne dobrý polomer zatáčania. Ale mňa na tomto nadchlo ešte niečo. A pripomína mi to staré Škodovky. Toto je taká dobrá kombinácia zadného pohonu a mršnosti. Som na dedine, podo mnou je čistý ľad a otočka, do ktorej si vôbec nebudem nadchádzať. Iba tam vytočím a pozrite, tá trakcia to musí vydať. Stačí kúštiček štrku a to ide. Tu býva niekedy taký ľad, že zastavíte a vás to zväzie dole bez toho, aby ste mohli s tým niečo urobiť, ale tá elektronika, keď zasiahne, keď to na začiatku neprepísknete, tak je to perfektné. Až mi je ľúto, že s týmto Smartom sa nedá športovo jazdiť. Isté, že v cene Smartu je zohľadnená aj výbava. Má to systém, ktorý vás upozorňuje na neželané prekročenie jazdného pruhu. Je tu upozornenie na to, ak ste za autom príliš blízko, a ak ste už veľmi, veľmi blízko a nebrzdíte, tak Smart začne pišťať a dá vám najavo, že máte s tým niečo robiť. A zároveň má funkciu ESP obohatenú aj o korekciu silného bočného vetra. Áno, keď sa pozriete, je to malé, krátke auto, vysoké, tak môže byť náchylné na bočný vietor. Ale čo sa týka bočného náklonu, tým, že má vzadu motor, nie je absolútne problém. Máte pocit, že už sa idem prevrátiť, ale to auto prejde všetko. Ak sa budete na Smart 4.4 pozerať cez cenu a veľkosť auta, tak si ho určite nekúpite. A v tom prípade to ani neodporúčam riešiť. Ale ak sa pozeráte na auto ako na štýl a vhodný druh mobility, to znamená, že chcete auto len na to, na čo treba, tak Smart 4.4 pokračuje v tom, čo kedysi založil Ford a má moje sympatie.